Je exkluzívny. Ja si myslím, že môžeme aj začať. Obrovský potlesk! Adam versus Juri. Prvé kolo. Prosím ťa, šetri nám šéf, alebo potom si to zvrtneme budúci týždeň. Marko, myslíš, že sme spravili dobre? Že sme vyzvali šéfa? Ja neviem, možno ho budeme musieť zachrániť. Roman, poď k nám, budeš musieť zachrániť šéfa. Matúš, priprav sa, skočíme v prípade prehry na Adama. Alebo sa pripravte a utekajte čo najďalej, pretože keď dajú dole šéfa, tak potom pôjdu po nás všetky. Juri čaká, vyčkáva ako zákerný had. Hej, ale toto nevyzerá ružovo pre šéfa. Obrovský potlesk! Dobre. Toto bol obrovský potlesk, prosím vás. Vy ste museli hrať naozaj dnes veľa toho, pretože už nevládzete tými prstíkmi naozaj tlieskať do seba. Čo sa nám stalo? Vy ste to zhypnotizovali ste to. Pokračujeme ďalej, ešte stále podporujeme aj Adama. Juri, posun sa trošku doprava, pretože ako si ťa to neregistruje. A takisto Adama poprosíme, nech mu vytvorí priestor. Počkaj, ale to bol podpas toto. Doprava, páni, obidvaja. Áno, musíte sa posunúť, lebo nám to tu bude úplne skreslovať výsledky a potom sa nám tu na rozzúrený dáv vrhne, nám to tu rozoberie, zdemoluje, nebude spokojný. Ale tak toto, počúvaj, vidíš to, toto je normálne ako kličkou. A to bolo na body, alebo čo? No, skončilo nám kolo, zatiaľ je to stále nerozhodné, pôjdeme do ďalšieho kola. Chýba mi tu taká slečna ako tam hore. Marko, prosím ťa, zober si nejaké číslo plavky a prosím ťa, prejdi sa. Dobre, ideme do druhého kola. Let's get it on. Let battle commence. Straight hits home. Hands an extreme body blow. Exceptional hook there. No tak to bolo normálne, že kombo. To bolo brutálne, ale tak... Počuješ to? Počuješ to? Nepočuješ to? Ale všetci s zatajeným dýchom sledujú tento zápas. A inak vidíte, prečo my chodíme do roboty, lebo my sa šéfa bojíme. On takto na nás trénuje, on nás tam bije normálne, reálne. Nám povedal, neopáš, neprísť do roboty, si ťa nájdem. A na ulici ťa dám dole. Hej, ale už sa to točí. Jedna dobrá rana spí naozaj ako chromá rana. Musím ale povedať, že keby to bola Zuzka, tak ho dá dole, to je jednoznačné. Tak ale zase, ne každý si zavolá majsterku kickboxu. Veď hej, ale vyzerala tak, vieš, nezávadne. Pani, ale ako tak pozeráme, vy radšej oddychujete na tej zemi, ako boxujete. Dobre, takýto dlhý zápas, mám taký pocit, že dnes sme to ešte ani nevideli. Dnes, ak máte chuť na kavičku, tak kľudne si choďte dať, kľudne si odbehnite aj domov, pospíte si, aby ste boli zreli na ďalšie hrácké kúsky, pretože toto naozaj vyzerá na dlho. Čo to? No, by som triafal tú pestičku, to by bolo dobre, to je ono. Juri si už je istý svojím víťazstvom a skoro on prišiel. Pozri sa, to je útok, to je normálne útok, ako keď je výpredaj v obchode so second-handovým tovarom. Pozri sa, normálne sa trhajú odnosené džíny, to sú perfektne natrhnuté na zadku. To je ono, poď udri ešte. Ale zároveň pozerám na vaše pohyby, keď budem potrebovať počas leta ventilátor, tak určite vás zavolám, pretože odháňate ten zlý vzduch. A je tu koniec, Perfektné, lenže u nás vyhráva každý samozrejme, takže je to úplne super.